V útorok dopoludnia 13. júna sa v Brezovskej základnej škole uskutočnilo vyhodnotenie súťaže Číta celá trieda organizovanej Mestskou knižnicou. Bol to už 26. ročník súťaže Číta celá trieda, kde sme zapisovali žiakom knihy, ktoré počas roka prečítali. Častejšie si chodili požičiavať dievčatá. Najviac požičaných kníh mali žiaci z prvého stupňa. Cieľom súťaže je podporovať deti v čítaní, aby aj sami mali záľubu v knihách. Ocenenie za najviac prečítaných kníh si prevzali ako jednotlivci, tak aj celé triedy. 12 detí bolo najlepších z prvého stupňa a traja žiaci boli z druhého stupňa. Tento rok sme vyhodnotili najlepšie triedy z prvého stupňa, 2. A, 4. A a 4. B. Na slávnostné vyhodnotenie si žiaci 2. A triedy priniesli so sebou svoje ilustrované čitateľské denníky, do ktorých si zapisujú autora a názov knižky a formou ilustrácií zobrazia prečítaný príbeh.